Dnes si spolu upečieme croissantový chlebík. Celý tento recept vlastne vznikol z môjho sklamania, keď som k Veľkej noci podľa jedného receptu robila vianočku. A keďže vianočka sa nekonala, tak som išla na istotu a použila som svoj osvedčený recept na croissanty a urobila takýto výborný chlebík. Bol skutočne vynikajúci, ľahučký ako pierko, rozplýval sa priamo na jazyku. Ochutili sme si s ním na slano so šunkou, alebo na sladko len tak s posypaným cukrom, alebo s džemom, no proste veľmi nám chutil. Ale poďme sa spolu pozrieť na samotný recept. Pripravíme si 2 croissantové chlebíky, na ktoré budeme potrebovať pšeničnú múku hladkú, suché droždie, maslo, mlieko, vlažnú vodu, med a soľ. Na vrstvenie cesta budeme potrebovať 300 g masla a 1 surové vajíčko na potretie chlebíkov pred pečením. Do misky si nalejeme 250 g vlažnej vody, do ktorej potom pridáme 2 čajové lyžičky suchého droždia. Droždie poriadne rozmiešame vo vode. Hneď potom pridáme 100 g mlieka. Mlieko by nemalo byť príliš studené. Mlieko zamiešame s vodou. Ďalej pridáme 5 medových naberačiek medu. Med poriadne rozmiešame tak, aby sa úplne roztopil. V ďalšom kroku pridáme 2 čajové lyžičky soli, ktorú tiež poriadne rozmiešame s vodou a s mliekom. Ďalej si odvážime a preosejeme 550 g pšeničnej múky hladkej. Mne sa výborne osvedčila na pečenie moja obľúbená Manitoba, ale tiež môžete použiť napríklad T650 alebo 0,0. Potom cesto poriadne vymiesime. Ja som toto cesto miesila približne 7 minút tak, že najprv som miesila všetky suroviny spolu a potom keď sa už spojili do jedného cesta, cesto som klasicky vyplieskala. No v poslednej dobe ma to celkom baví. Keď je cesto pekne hladké a vymiesené, pridáme 50 g mäkkého masla a dobre zapracujeme už do vymieseného cesta. Mne to trvalo približne 4,5 minúty. A teraz máme cesto pripravené na oddych. Misku s cestom prikryjeme buď potravinárskou fóliou alebo tesnou pokrievkou. Cesto dáme do chladničky na 8 až 48 hodín, ideálne si to naplánujeme na noc. Než vyberieme cesto z chladničky, odvážte si 300 g masla, ktoré potom použijeme na prekladanie cesta. Maslo si rozdelíme do 2 misiek, do každej 150 g. Aby maslo malo krémovú konzistenciu, môžeme si ho zohriať v mikrovlnke alebo nad parou. Odporúčam použiť len kvalitné maslo, ideálne až 84% tuku. Cesto vyklopíme na pomúčenú pracovnú dosku a rozdelíme ho na polovičku. Z každej polovičky urobíme 1 chlebík. Cesto vytvarujeme do malého štvorca alebo obdĺžnika a rozdelíme si ho na 9 rovnomerných častí, ideálne štvorčekov, takže si najprv naznačíme 3 čiary rovnako vzdialené na šírku a na výšku. Ak sú štvorčeky rovnomerné, tak cesto nakrájame pozdĺž naznačených čiar. Z týchto štvorčekov budeme potom valkať obdĺžniky v tvare obálky, ktoré budeme prekladať jednu na druhu a natierať maslom. 2 väčšie štvorčeky si pripravíme na prvú a poslednú obálku. Pracovnú dosku a niekedy aj valček si priebežne pomúčime, aby sa nám cesto nelepilo na ich povrch. Cesto treba spracovať hneď, ako ho vyberiete z chladničky. Čím je teplota cesta vyššia, o to je cesto mäkšie a ťažšie sa s ním pracuje.
Keď zo štvorčeka vytvarujeme prvé cestíčko v tvare obálky, položíme ho na tanier, ktorý si maličko pomúčime. Prečo je kvalitné maslo dôležité? Menej kvalitné maslo má tendenciu sa zarosiť a vytvoriť na ceste malé kvapočky masla a tým môže znehodnotiť cesto. Preto odporúčam použiť viac ako 80% maslo, ideálne 84%. Takéto maslo viete kúpiť v jednom nemenovanom reťazci veľkých supermarketov. Každý malý štvorček cestička si vyvalkáme do tvaru obálky, položíme na už natreté cestíčko a opäť natrieme maslom. Takto budeme pokračovať, až pokiaľ nevyválkáme všetky cestíčka. Posledný štvorček, ktorý vyvalkáme, už maslom nenatierame. Poprekladané cesto vložíme do igelitového vrecka alebo takto obalíme potravinárskou fóliou a dáme do chladničky alebo mrazničky. Potrebujeme, aby nám cesto opäť mierne stuhlo. Ja zvyknem toto cesto dať do mrazničky na približne 20 minút. Ak by som cesto dala do chladničky, tak by asi potrebovalo približne 3/4 hodiny. Takto isto spracujeme aj druhú polovičku cesta. Vychladnuté cesto vyberieme z chladničky a cesto ideme opäť prekladať. Tentokrát už nebudeme natierať maslom. Ako vidíte, cesto je tuhšie, ale nie tvrdé. Cesto rozvalkáme na dĺžku pracovnej dosky, čo je približne 50 až 60 cm dĺžky a 25 cm šírky. Ak by sme použili menej kvalitné maslo, videli by sme hneď pod prvou vrstvou malé kvapôčky. Menej kvalitné maslo obsahuje viacej vody a spôsobilo by toto zarosenie. Cesto opäť poskladáme do obálky. Potom cesto otočíme o 90 stupňov a ešte raz rozvalkáme. Cesto opäť poskladáme do obálky a potom rozrežeme v záhyboch na oboch stranách. Dorovnáme rohy a pekne položíme na drevený tanier a opäť prikryjeme a dáme do chladničky alebo mrazničky vychladiť. Ja som opäť odložila do mrazničky na približne 10 minút. Predtým, než začneme s tvarovaním chlebíkov, pripravíme si pekáče na chlebíky. Vymastíme ich maslom a vysypeme múkou. Tiež si pripravíme surové rozmixované vajíčko na podtieranie chlebíkov. Po vybratí z cesta z mrazničky alebo chladničky cesto by nemalo byť tvrdé, len tuhšie. Teraz už budeme pripravovať samotné chlebíky. Aby sa vám s cestom lepšie pracovalo, môžete ho takto pekne s valčekom vybúchať. Cesto budeme válkať po dĺžke obálky a na dĺžku približne 40 až 50 cm dĺžky, 25 cm šírky. Na ceste si najprv nožíkom označíme 3 pásy rovnakej veľkosti. Keď sme spokojní s označenou veľkosťou, pásy nakrájame. Pásy zrolujeme ako harmoniku, a to na šírku pekáča. Vložíme nastojato do pekáča. Druhý pás založíme do prvého a potom aj tretí do druhého. Pásy v reze potrieme rozmixovaným vajíčkom. Netrápte sa tým, že harmonika nie je perfektná. Kysnutím sa cesto napraví samo. Pekáč zľahka obalíme fóliou a podobne si pripravíme aj druhý chlebík. Chlebíky necháme kysnúť pri teplote 25 stupňov asi 3 hodiny.
Niekedy, keď sa ponáhlam, tak vložím pekáče do rúry a zapnem svetlo, aby som proces kysnutia urýchlila. A keď nám chlebíky vykyslí, predrejeme si rúru na 200 stupňov s ventilátorom. Chlebíky pred pečením ešte raz potrieme vajíčkom. Robíme to smerom poskladaného cesta. Takto pripravené chlebíky vložíme do rozohriatej rúry, znížime teplotu na 180 stupňov a pečieme približne 20 až 22 minút. Chlebíky nám krásne ešte podrastú. Pečieme, až pokým povrch chlebíkov nechytí peknú zlatohnedú farbu. Potom vyberieme z rúry a hneď ako trocha plech vychladne, vychlopíme chlebíky z formy, takže nožikom najprv pre istotu uvoľníme okraje od formy. Vyklopený chlebík necháme 10 minút vychladnúť. Potom si už môžeme pochutiť na najhebkejšom cestíčku, ktoré sa vám bude priam rozplývať na jazyku. Chlebík je ľahko stráviteľný, nakoľko dostal svoj čas na vykysnutie. Milujeme ho len tak, alebo si ho posypeme práškovým cukrom a keďže nie je príliš sladký, super sa hodí aj so šunkou alebo syrom. No a ak vám vychladne a chcete, aby vám chutil ako práve upečený, nahrajte si krajec v toasteri. A ako som si pochutnávala ja? Treba vyskúšať. A teda prajem vám príjemné pečenie a dobrú chuť.